Po dvoch úspešných podujatiach v Šenkviciach a na Mijave odštartovalo tretie podujatie seriálu motokrosu Slovakia MX Cup 2013 na jednej z našich najznámejších motokrosových tratí vo Sverepci. Organizátor Motošport klub Sverepec a agentúra Športtúr Púchov toto všetko pripravili v znamení oslav 20. výročia činnosti Slovenskej motocyklovej federácie. To svojou činnosťou oslavujeme 20. výročie existencie Slovenskej motocyklovej federácie. Všetko to naše snaženie tých dobrovoľných funkcionárov, tých ľudí, ktorí to robia z lásky k motocyklovému športu, smeruje k tomu, aby sme teda pokračovali ďalej v činnosti, aby tých 20 rokov, ktoré máme za sebou, pokračovalo ďalej úspešne. Na štart sa v rámci podujatia postavilo vyše 70 jazdcov zo Slovenska, ale aj Českej republiky, Maďarska a Poľska, ktorí bojovali v 4 samostatných triedách. Medzi najmladšími v triede junior na ťažkej trati najlepšie bojoval Denis Poláš, ktorý na svojej KTM-ke vyhral obe finálové jazdy. Som veľmi spokojný s výsledkom. Dobre sa mi išlo, zapasovala mi trať, tak to bolo super. No, a sme pri sverepeckej trati. Ako sa ti celá páči? Teraz tento rok ho veľa vylepšili, postavili tu nové skoky, taká viac uskakali ho a teraz lepšia. Denis za svojím chrbtom v rámci celkovej klasifikácie nechal na druhom mieste Denisa Šikyňu a na treťom Filipa Repčáka. Po junioroch sa na trať dostali aj jazdci MX4. Túto triedu v rámci celkovej klasifikácie vyhral Dušan Kotrla z Čiech pred slovenskými jazdcami Petrom Pipichom a Jozefom Drozdom. Trieda MX85 sa stala jednoznačne korisťou Tomáša Kohúta, mladšieho brata nášho úspešného reprezentanta Martina Kohúta, ktorý sa však z dôvodu doliečovania zranenia zúčastnil na podujatí iba ako divák. Odštartoval som druhý. Chvíľu som šiel za vedúcim jazdcom. za 3 kola som ho asi predbehol. A potom som celú jazdu viedol až do cieľa a šlo sa mi dobre. Druhé miesto patrilo v konečnom súčte Pavlovi Repčákovi a tretie Šimonovi Joštovi. Najsilnejšia trieda MX3 odštartovala spoločne s triedou MX2. Tu predviedol v prvom finále neskutočne peknú stíhaciu jazdu Čech Martin Michek. Ostartoval jsem celku pěkně, hned první zatáčce jsem měl pád, odjížděl jsem z posledního místa, takže jsem si říkal, bude to velmi těžký závod, ale postupem času jsem se prokousával dopředu a tak v polovině si říkám, no kluci jsou ještě na prvních místech daleko, ale zkusím to a nakonec asi posledních 5 minut jsem se dostal na první místě a vyhrál jsem, takže z posledního na první to vždycky potěší a vždycky to je takový i pro diváky takový hezčí závod, protože musím říct, že diváci jsou tady fanoušci, slovenský jsou famózní, takže fandili celou rozjížďku a to mě hnálo dopředu. Po dvoch finálových jazdách triedy MX3 však nakoniec Martinovi Michekovi patrilo až druhé miesto, keď ho predbehol krajan Martin Žerava. Slovenský šampionát v motokrose Slovakia MX Cup 2013 pokračuje koncom júna na trati v Lovčici.